Dámy a páni, dovolte, aby sme vás poinformovali o najnovšom dianí v slovenských verejných financiách, predovšetkým štátnom rozpočte, keďže situácia nadobudla skutočne robustné kritické rozmery. A vidíme, že vláda Roberta Fica vôbec nekoná. Chcem povedať na úvod, že ešte neúschol atrament z pera ministra financií Petra Kažimíra pod štátnym rozpočtom na rok 2013 a už sa vlastne zo štátneho rozpočtu stal obyčajný zdráb papiera. Nebudeme však konať ako skutočná opozícia teatrálne, nebudeme štátny rozpočet na tejto tlačovej konferencii teatrálne trhať ako papier, ako bezcenný papier, ale skúsime konštruktívne povedať, čo je v štátnom rozpočte zlé a ako by mala vláda postupovať ďalej. Predovšetkým výbor pre makroekonomické prognozy znížil prognozu rastu slovenskej ekonomiky tento rok z 2,1% na 1,2%. V skutočnosti to znamená, že tempo rastu reálnej výkonnosti slovenskej ekonomiky sa zníži o viac ako o polovicu. V praxi to bude znamenať ďalší výpadok daňových príjmov o viac ako 250 miliónov eur. Bohužiaľ, a možno vďaka Bohu, reálna ekonomika sa nevyvíja a nikdy sa nebude vyvíjať podľa zbožného priania a optimistických prognóz osobných očakávaní, či už premiéra Fica, alebo ministra financií Petra Kažimíra, ktorí v ostatných dňoch obidvaja svorne tvrdili, že v druhom polroku tohto roka už bude na Slovensku dobre. Reálny stav je taký, že slovenský rozpočet tomto roku pracuje s troma robustnými rizikami. To prvé riziko, jedným slovom povedané, je sektor zdravotníctva. Dlhy nemocníc opäť prelomili 300 miliónovú hranicu. Dlh nemocníc prekročil 320 miliónov eur. A na strane druhej, ministerka zdravotníctva, pani Zvolenská, nás upokojuje všetkých tým, že buďme spokojní, lebo tempo nárastu zadlženosti slovenských nemocníc začalo klesať. Ale ten balík, to bremeno, tá železná gula na nohe slovenského zdravotníctva, bohužiaľ, narastá. Po druhé, druhé veľké riziko sú rozpočty miest a obcí, rozpočty komunálu. Pamätáte si iste všetci veľmi dobre, ako vláda mávala tým známym memorandum, ktoré podpísala so ZMOSom, že ZMOS sa prihlásil ku konsolidácii verejných financií a urobí všetko preto, aby rozpočty miest a obcí dosiahli minimálne vyrovnaný stav na konci tohto roka. Už sa ozývajú aj oficiálne hlasy zo ZMOSu, že ZMOS bude potrebovať pre takmer 3000 miest a obcí ďalšie peniaze z rozpočtu. Tretím veľkým rizikom štátneho rozpočtu v tomto roku je nezamestnanosť. Nezamestnanosť na Slovensku prelomila 400-tisícovú hranicu. Máme viac ako 400-tisíc nezamestnaných na Slovensku a vlastne sme dosiahli 8-ročný rekord. Máme najvyššiu mieru nezamestnanosti od roku 2004. Vláda ukazuje opätovne nulovú schopnosť reagovať na tieto rizika, pred ktorými slovenský štátny rozpočet stojí. A na tomto mieste by som chcel poprosiť kolegu podpredsedu SaS Juraja Miškova, aby povedal niekoľko poznámok ku konkurencie schopnosti a k rebríčku, kde sa umiestňuje v tomto parametri slovenská ekonomika. Nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne. Vážené dámy, vážení páni, vláde Roberta Fica sa rozpadajú nielen verejné financie, ale pod vládou Roberta Fica Slovensko prepadá na spodné priečky rebríčka konkurencieschopnosti. Medziročný pokles o dve miesta zo 69. na 71. miesto podľa rebríčka, ktorý bol pred pár dňami zverejnený, ešte nezahŕňa všetky negatívne opatrenia, ktoré boli prijaté touto vládou. To znamená, že budúci rok ten pokles v rebríčku konkurencieschopnosti môže byť ešte oveľa väčší. 71. miesto zo 144 krajín možno na prvý pohľad nevyzerá tak zle, je to polovica rebríčka. Na druhej strane detailnejší pohľad na rebríček nás presvedčí, že Slovensko je za krajinami, ktoré sme donedávna považovali za rozvojové alebo exotické.
V rebríčku pred Slovenskom sa umiestnili krajiny, ako je napríklad Peru, Maroko, Mauricius, Rwanda, Jordánsko a dokonca z bývalých krajín Sovietskeho zväzu, okrem teda Ruskej federácie, ktorá je pochopiteľne v tomto rebríčku pred nami, je tam ďalších 5 krajín, ako je Lotyšsko, Litva, Azerbajdžan, Estónsko a dokonca aj Kazachstan. Slovenská republika sa prepadá v tomto rebríčku postupne. Je to proces, ktorý nezačal tento rok. Minulý rok sme sa prepadli o 10 priečok v tomto rebríčku. A ja mám veľkú obavu, že do roku 2016, kedy by mali byť ďalšie parlamentné voľby, sa možno budeme posúvať v rebríčku konkurencieschopnosti k krajinám, ako sú Lesoto alebo krajina Burundi, ktorá skončila na 144. mieste. Toľko možno k samotnému rebríčku. Chcel by som podotknúť jeden fakt. Možno si to neuvedomujeme, ale vláda Roberta Fica nepredkladá žiadne systémové, ucelené, koncepčné riešenia pre krajinu. Vláda Roberta Fica predstavuje ako prorastové opatrenia pre slovenskú ekonomiku iba rozdávanie dotácií, rozdávanie stimulov a hľadanie rôznych schém na rozdávanie peňazí z eurofondov. No tak toto nie sú žiadne prorastové systémové opatrenia. Preto by sme chceli vyzvať vládu Roberta Fica, aby v krátkom čase predstavila verejnosti, voličom a takisto aj poslancom v parlamente systémovú ucelenú koncepciu rozvoja konkurencieschopnosti Slovenskej republiky. Aby nám povedali, ako si predstavujú, ako bude vyzerať Slovensko o 10 rokov, ako bude Slovensko vyzerať o 20 rokov, aké Slovensko zachované pre naše deti, aké Slovensko chceme vytvoriť pre naše vnúčatá. Ja mám veľkú obavu, ktorá je hraničiaca takmer s istotou, že vláda Roberta Fica nevie, ako bude vyzerať Slovensko, alebo ako by malo vyzerať Slovensko, povedzme, o 10 rokov. Ďakujem veľmi pekne. Dovolte mi ešte stručne, aby som nadviazal na Juraja Miškova konštatovaním, že opozícia tu nie je na to, aby radila vláde. Opozícia je tu na to, aby strážila vládu a upozorňovala v prípade, že vláda buď koná zle, alebo nekoná vôbec, čo je bohužiaľ prípad socialistickej vlády jednej strany Smeru sociálnej demokracie. Napriek tomu ale už sa nemôžeme pasívne prizerať na to, ako vláda socialistického Smeru ťahá Slovensko do jednej veľkej ekonomickej katastrofy. Preto mi dovolte veľmi stručne uviesť niektoré konsolidačné opatrenia a vôbec sa nebudeme hnevať, naopak bude nám cťou, ak si mnohé z týchto opatrení vláda Roberta Fica v krátkej dobe osvojí. Predovšetkým v daňovej oblasti je potrebné, aby vláda urýchlene zvýšila nezdaniteľné minimum. Takéto opatrenie by viedlo k stimulácii domácej spotreby, k zvýšeniu disponibilných príjmov predovšetkým mladých rodín, teda nízkopríjmových skupín obyvateľstva, a cez zvýšenú domácu spotrebu by sa určite darilo lepšie aj príjmovej stránke rozpočtu. Po druhé, chcem pripomenúť slovenskej verejnosti, že stále je platné ustanovenie v zákone o dani z pridanej hodnoty, že v situácii, keď deficit štátneho rozpočtu klesne pod 3%, vláda sa vráti naspäť k 19% dani z pridanej hodnoty. To znamená návrat z 20 na 19%. Rovnako je potrebné si uvedomiť, že nám brutálne rastie na Slovensku miera zadlženosti mladých rodín. To sú všetky tie mladé rodiny, ktoré majú hypotéky, alebo v opačnom prípade by neboli schopné si zabezpečiť základnú potrebu, a to je bývanie a strechu nad hlavou. A tieto rodiny sa dostávajú do stále väčších a väčších problémov so splácaním svojich záväzkov voči bankám. Ak sa v tejto oblasti nič neudeje, tak potom platí, že tieto problémy sa prelejú do reálnych problémov celého slovenského bankového sektora. Rovnako
V oblasti zdravotníctva je najvyšší čas zastaviť politické nominácie na najvyšších priečkách manažerských, to znamená riaditeľia štátom vlastnených nemocníc. Je potrebné urýchlene do týchto pozícií dosadiť krízových, schopných manažérov, to sú manažéri do zlých časov, ktorých odmeňovanie týchto manažérov by bolo priamo naviazané na ich schopnosť znižovať zadlženosť štátom vlastnených nemocníc. Pripomeniem opäť jeden úspešný príbeh, kedy nominant Smeru Lopatka v sociálnej poisťovni dokázal znížiť deficit sociálnej poisťovne o 100 miliónov eur. O 20 miliónov eur znížil prevádzkové náklady sociálnej poisťovne a 80 miliónov eur získal dobitím alebo vymáhaním tých starých nesplacaných pohľadávok. V sociálnom systéme je potrebné urýchlene zvýšiť predovšetkým adresnosť sociálnych dávok. Je predsa nemysliteľné, aby na Slovensku dostávali rodinné prídavky všetky rodiny bez ohľadu na príjmovú situáciu rodičov. Treba nájsť politickú odvahu a vyzývame premiéra Fica, aby tú politickú odvahu našiel bez ohľadu na politické náklady, ktoré to so sebou nosí, a konečne, aby boli zrušené rodinné prídavky pre najvyššie príjmové skupiny obyvateľstva. Rovnako, pokiaľ ide o dôchodkový systém silových zložiek, teda predovšetkým policajtov a vojakov, boli sme svedkami práve včera v parlamente diskusie na túto tému. Urobili sa tam drobné, vláda navrhuje drobné kozmetické úpravy, aby nárok na výsluhový dôchodok vznikol až po odslúžení 25 rokov u silovej zložky, teda v armáde alebo v polícii. My tvrdíme, že je potrebné ísť výrazne ďalej, pretože dôchodkový účet silových zložiek je dlhodobo neudržateľný aj po schválení tých včerajších opatrení. Predovšetkým je potrebné skoncovať so súčasným stavom, kedy nárok na výsluhový dôchodok vzniká každému občanovi, ktorý nosí uniformu. Je potrebné konečne vyselektovať pracovné pozície v armáde a v polícii, a aby nárok na výsluhové dôchodky vznikal iba v takýchto pracovných pozíciách, kde skutočne dochádza k nasadeniu života, kde policajti naháňajú, ja neviem, vraha Hermana v Devínskej Novej Vsi, ale je nemysliteľné, aby nárok na výsluhový dôchodok vznikol každému, kto nosí, opakujem ešte raz, uniformu a ktorého práca vykazuje všetky znaky civilného zamestnania. Rovnako je potrebné urýchlene prikročiť k zrušeniu stovák rozpočtových a príspevkových organizácií. Počuli sme po parlamentných voľbách minulý rok slávne reči o projekte ESO. Ten projekt, vláda Smeru tomu projektu verí, ale ten projekt dodnes nikto na Slovensku nevidel. Hovorí sa o tom, že má priniesť úsporu až vo výške v objeme 700 miliónov eur do konca volebného obdobia, ale zatiaľ konkrétne opatrenia tohto projektu nikto na Slovensku nevidel. A je potrebné znížiť predovšetkým výdavky na chod štátu. Malá krajina, 5,5 miliónov Slovákov, si zaslúži mať štíhly, efektívny a malý štát. Dovolte mi, aby som na záver teda vyzval podpredsedu vlády a ministra financií Petra Kažimíra, aby neprišiel do parlamentu len so spomínaným vysvetľujúcim listom, to je jeho bohapustá povinnosť na základe ústavného zákona o rozpočtovej zodpovednosti, v ktorom len spomenie všetky príčiny, ktoré viedli k tomu, že vláda Slovenskej republiky už prelomila prvé ochranné pásmo a hrubý dlh Slovenska prekročil 50% HDP. S pravdepodobnosťou hraničiacou s istotou Slovensko pod takýmto šafarením nezodpovednej a prázdnej vlády, ktorá nemá reakčnú schopnosť reagovať na nebezpečné rizika, s ktorými slovenský štátny rozpočet pracuje v tomto roku, tak je vysoko pravdepodobné hraničiace s istotou, že do konca tohto roka vláda prelomí aj druhú 53-percentnú hranicu, pokiaľ ide o hrubý dlh. A preto vyzývame podpredsedu vlády a ministra financií Petra Kažimíra, aby popri tom vysvetľujúcom liste doniesol do parlamentu hneď na prvý pokus nový konsolidačný balíček, nové konsolidačné opatrenia, ak sa chceme vyhnúť veľkej ekonomickej katastrofe. A podotýkam, že tieto konsolidačné opatrenia sa už budú musieť v takmer 100% miere týkať výdavkovej stránky rozpočtu, pretože na tej príjmovej strane už sú takmer všetky možnosti vyčerpané. Ďakujem veľmi pekne.